čo som videl v regáli. Hypermarket Lidl vo februári. Kam len siahneš, hneď ho čapneš za vajcia žlto-modro-rúžového zajaca. Kam len siahneš, tam dočiahneš na vajcia veľkonočné čokovajcia zajaca. Hneď za pultom s kraslicami korbáče. Tu trojdňový sviatok trvá mesiace. Nešibe vám, ľudia moji, predčasne. Suchý korbáč, staré vajce vždy praskne. Vyšibem vás, dievky moje, predčasne, kým nám radosť Veľkej noci nezhasne. Šiby, ryby, masné ryby, grajciar, groš. Po mesiacoch prešíbaných máme došť. Sviatky jara od februára, pondelok. Veľkonočný súčasť mojich spomienok. Veľký piatok, svätý sviatok, pondelok. Šibačkový len apríl býval každý rok. Neuveríš, čo som videl v regáli vo februári.